Kaczka Amojki. Prvá vec, ktorú ti musím hneď povedať, je, že ťa milujem najviac na svete a posielam ti obrovskú pusu. Tento list píšem s pocitom, ako keby som bol s tebou. Cítim ťa pri sebe, aj keď si tisícky kilometrov odo mňa. Nie je chvíľka, aby som na teba nemyslel. Chýbaš mi veľmi, ale zároveň viem, že sa vrátiš. No najprv im tam všetkých ukáž, kto je princezná bojovnica a až potom môžeš prísť. Ja to už dávno viem a pre mňa si kráľovná, takže aj keď to skončí akokoľvek, pre mňa si stále najlepšia. Ty si najlepšia. Inak máme len jednu A4 na napísanie listu, tak sekundička, idem zavolať vašim, nech ti aj oni niečo napíšu. Na konci listu ti ešte napíšem a šup, už je to tu, mamina. Ľúbime ťa. A ja vás všetkých ľúbim.